Vítajte v politickej arene. Predseda SNS Andrej Danko natočil reakčné video na diskusný formát s názvom V politike na TA3, kde bol hosťom minister obrany Robert Kaliňák a Michal Truban, poslanec za Progresívne Slovensko. Práve z úst Trubana zaznelo, že minister životného prostredia Taraba a štátny tajomník Kufa je fašista. Danko na to vo svojom videu zareagoval takto: To, čo som videl na záver relácie v TA3, kedy Truban povedal, že vo vláde sú fašisti, tak ma nenechalo chladným. V prvom rade, pán Truban, na Ukrajine propagujú fašizmus. Spýtajte sa svojich starých rodičov, kto bol bandera, ako zabíjali deti, ako podporovali fašistov, a vyprosím si v mene poslancov SNS a v mene členov SNS. Aby ste tak označovali našich kolegov, osobitne pána Tarabu a Kufu. Ja viem, že vám vadia. Taraba poukazuje na to, ako vaši kamaráti z prezidentského paláca z okolia Čaputovej zarábali na životnom prostredí. Vadí vám, že Šimkovičová poukázala na financovanie rôznych nadácií, a vadí vám celá SNS, pretože ak by SNS nebola vo vláde, tak by ste ďalej koketovali pri zostavovaní vlády s hlasom, ako to tvrdíte. Chcel by som však povedať, že táto vláda vznikla. Nezastavíte nás, ale vyprosím si od vás, aby ste používali takýto slovník a verím, že sa verejne ospravedlníte a hlavne si naštudujte niečo o slovenskom národnom povstaní, o Husákovi, o Golianovi a mnohých iných ľuďoch. Je to veľká hanba, ak v dnešnej dobe predstavitelia a opozície nevedia, čo bol fašizmus? Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.